No vidíš to. Pozri sa, babuška, pozri sa. Ideme zelené. Kde je zelené? Tuto. Obilie. Čo sa robí z obilia? Áno, zelené si zober. Čo sa robí z obilia? Chlebík. Čiže dám to tuto. Teraz fialové. Kravička nám dáva. Čo nám dáva kravička? Mliečko. Modré je ovečka. Ovečka nám dáva vlnu. Zoberiem modré a dám to na vlnu. Na vlnu. Oranžové. Sliepočka nám čo dáva? Ukáž mi, čo nám dáva sliepočka. Čo nám dáva? Vajíčka. Zoberiem oranžové a dám to k vajíčkám. K vajíčkám. Nie k vajíčkám to dám. Tak, teraz idem. Žlté. Žltý je strom. Ten nám dáva jablčka. Zoberiem žlté a dám na jablčka. Žlté zoberiem a dám na jablčka. Výborne. Tak a červené je včielka, nám dáva medík. Výborne. Ešte pokračujem. Teraz nové detičky, teraz budem hľadať rovnaké detičky. Rovnaké detičky. Babuška, rovnaké detičky hľadám. Zoberiem si zelené. Zelený chlapček. Kde je rovnaký chlapček? Kde je takýto chlapček? Kde je? Kde je tuto? Tento chlapček, kde je tuto? Pozeraj sa na to. Tu je. Zoberiem zelené a dám k tomuto chlapčekovi. Výborne. Teraz oranžové dievčatko. Kde je také dievčatko? No a kam dám oranžové? Výborne. Teraz žlté. Takéto dievčatko, kde je? Kde je? Výborne. Tam. Teraz červené. Kde je takéto dievčatko? Tuto. No. Teraz modrý chlapček. Kde je? Kde je? Tu je. Fialové. Výborne.